Čechova hlavná stanica, ktorý pokračuje smer. Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 16 hodín 4 minúty, príďte k nástupištu 2, koľaj 3. Za Rušňom sú radené vozne prvej triedy číslo 1 a 2, reštauračný vozeň, vozeň druhej triedy pre deti. Na meškanie vlaku Rýchlik 941 Fatran železničnej spoločnosti Slovensko smer Martin Banská Bystrica a zvolen osobná stanica pravidelný odchod 16 hodín 11 minút bude z dôvodu čakania na príboj pri odchode meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Express 608 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 16 hodín 4 minúty, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 3. Pre prístup k nástupišťu prosím, použite podchod.